aby ma ľudia spájali. A čo ide v ruke s tým, že idem ako príklad veľa ľuďom, ktorí nechcem, aby si mysleli túto vec o mne. Takže práve preto drogy neberiem. Nikdy som nebral drogy. Neviem ako inač vám to môžem povedať, ako vás môžem informovať o tejto veci, ako vám môžem inač zvrátiť vašu domyšľavosť. Dúfam, že je to dostatečne jasné pre a že sa k tomu jak si niekto môže myslieť, že by som takto dlho vyrazol. A po ďalšie, v dnešnej dobe, keď je viac cool byť zdrogovaný rapper, keď je a tak ďalej.